Čus, moje meno je Diger500, ja vás vítam u prvého tutoriálu a ten tutoriál je ako pridať do Euro Truck Simulator 2 módy. Ako prvé, otvoríte si váš internetový prehľadač, je jedno či Google Chrome, či Internet Explorer, či Operu, ja uprednostňujem Google Chrome. Tak otvoríte si ten váš prehľadač, otvorí sa vám a napíšete do vyhľadávania www.ets2mod.sk. Stránku vám do popisu videa. Tak tu sa vám takáto tabuľka vyhodí. Je to správna stránka, nie je to nič zlé. Tu si vyberiete, akú sekciu chcete. Rôzne kamiony, interiér, skiny, prívesy, mapy. Návody to sú proste návody. Ak viete, čo je to návod, tak s tým nemáte problém. Tak dáme si, čo ja viem, rôzne. Ja si vyberiem. No, ja to stopnem a vyberiem si. Tak za chvíľu som späť. No tak som späť, našiel som si už nejaký mod. Tento, no, nie je to nič moc, ale aspoň niečo. Tak uvidíme, stiahnem si to a ozvem sa vám. Tak som späť, už sa mi to stiahlo, tak ako prvé otvoríme si tú zložku. Minimalizujeme Google, alebo môžete už kľudne xnúť, ako chcete. Neviem, čo to ani bolo. Otvoríte si zložku admin, to je vlastne jedno. Tu nájdete si knižnice, dokumenty a tu si pohľadáte Euro Truck Simulator 2. Tu otvoríte zložku mod, tak tu vidíte, cez toto hodíte ten mod proste do tej zložky. Už stačí iba. Máte to hotové, stačí to zatvoriť a otvoriť Euro Truck Simulator 2. Cez to budeš zjapať úplne, to nemám rád. A tak teraz stačí kliknúť na tlačítko upraviť. A tu máte tie módy. Zaškrtnete ten mód, zaškrtnem to, dáte použiť, pokračovať. A teraz by vám to malo ísť. Len počkáme chvíľu. Dáte štart. Ešte dáte už len štart a už by vám to, ešte vám to ukážem. Ja tu žiaden rozdiel nevidím. Ja tu žiaden rozdiel nevidím vôbec. Ale hej, vlastne hej. To mám urobiť tie stromy 3D. Všimli ste si? Že máte 3D stromy. Tu si môžete si všimnúť na tom strome, že proste už máte 3D stromy. To som teraz na to prišiel. No. Potom ešte som som ukazoval takýto ešte proste tu strechu nad tým, nad tou garážou. No nič, to by mohlo byť z dnešného tutoriálu všetko a majte sa super. Čus.